ja by som chcel robiť to, čo on robí. Že by som takto volal ľudí na pódium. Ja si to snažím v Bratislave trénovať. V MHDčke. Ja sedím tak vzadu a hovorím: teraz bude vystupovať starší pán v klobúku. Už je trošku najebaný, tak mu budeme prijať, že by sa mu vystúpenie podarilo. Ja sa to vždycky snažím tak dobrom, hej, lebo ste ho počuli, hej, on sa snaží niečo také štíplavé, alebo tak. Ale ja sa vždycky snažím v dobrom a niekedy sa to obráti v zlé. Napríklad minule sme chceli kamarátovi urobiť radosť a sme mu zavolali 3 striptérov v policajských uniformách na party. Sme mysleli, že sa bude tešiť. Ale ne. On nám povedal, že čo sme sprostí. 3 striptérov v policajných uniformách. Však on má odpor voči autoritám. Keď sa vám stane takáto vec niekedy v živote, tak musíte vedieť, ako to napraviť. My sme museli normálne tých stripterov zavolať vonku. Museli sa prezliecť. A keď viete, že on nenávidí autority, tak musíte vybrať niečo, čo nevzbudzuje autoritu. Napríklad ovocie. Ale musíte vybrať, že aké ovocie. Veľmi dobre, napríklad mandarinka alebo pomelo. To nevzbudzuje autoritu. Ale napríklad ananás by si sa ho nalakal, keby na teba zakričal. Alebo banán. Banán viedol ovocníčkou, hej, on bol v tej skupine. A on mal batoh, v ktorom boli veci a tam boli malé v tom batohu, ale keď ich vytiahol z toho batohu, tak narastli.